też basen jakiś dany. Nie. Okej. Onda. Zapnij. Otwierasz po zapojeniu. To je najdoprava. Mit. Nechajte slnko zaplatiť vaše Mit. účty za energiu. Máte jedinečnú šancu získať dotáciu až 4025 € na inštaláciu fotovoltických panelov. Už od 62 € mesačne môžete začať šetriť na energiách a návratnosť investície je už od 5 rokov. Nečakajte, je správny čas konať. Kliknite nižšie pre bezplatnú kalkuláciu a začnite šetriť už toto leto s fotovoltikou s 30-ročnou zárukou. Tam jad sok. Että jatsoksi sua.